Dámy a páni, prosím, uveďte svoje sedadlá do pôvodnej polohy, príručnú batožinu uložte do batožinového priestoru a zapnite si bezpečnostné pásy. Pristávame. Povedala letuška a jej to prvýkrát celé došlo. Nachádzala sa niekde nad Dánskom a jej myseľ bola schopná opakovať len jedno. Preboha, čo to robím? Preboha, čo to robím? Preboha, čo to robím? Cítila sa ako vo filme. Kamera robí široký záber interiéru lietadla a všetci cestujúci pokojne plnia pokyny letušky. V ďalšom momente spraví kamera ostrý zoom na ženu sediacu pri okne. Jej peste sú zovreté v krči a neprítomne civí z malého okienka na niečo, čo ešte nedokáže spracovať. Sánka jej neustále uteká zo strany na stranu a spodnú peru si hryzie tak silno, až cíti kovovú pachuť krvi v ústach. Nervózne sa pomrví na sedadle a nepokojne sa usmeje. Kamera sa jemne oddiali a akýsi hlas začne dabovať ten chaos, ktorý v nej práve vládne. Z myšlienok ju vytrhne drsný dotyk podvozku o zem. Teda, aby bola presnejšia, drsný dotyk podvozku o dánsky zemský povrch. S vypleštenými očami sa pozrela von cez malé okienko, tentokrát však prítomne, a pisklavým hlasom zvolala. Bože, ja som to fakt spravila. Ahoj šťastná, vítam ťa pri ďalšej epizóde. A teda práve si vypočula poviedku, teda začiatok poviedky, keď som letela do Dánska. Ako správne tušíš? Rozhodla som sa, že tam nakoniec poletím. Bol to jeden z takých tých obyčajných večerov, kedy sme všetky štyri sedeli v obývačke, na byte, na našej bajkaláske. Bolo ticho, každá sme boli na telefónoch, každá si robila to svoje. A ja som len tak zrazu zvolala, že ja tam pôjdem. A babi také, že kde pôjdeš? A je, že pôjdem za Karlom do Dánska. Šťastná, strhla sa taká vrava, taký rozhovor, že čo všetko. Aj keď som sa bála, aj keď som vlastne o tom vôbec nebola presvedčená, ja som vedela, že to chcem spraviť. A vieš prečo? Pre ten príbeh, pre tú hlavnú hrdinku, ktorej poviedky som písala už pekných pár mesiacov, ktorej rozhodnutia a životný príbeh a horskú dráhu som absolútne milovala a ja to musím spraviť. Pre ňu. Pre ten príbeh. Proste preto, že tá hrdinka je niekto, kto by spravil niečo takéto. Šťastná. Mala som dva problémy, keď som sa rozhodla, že tam pôjdem. Ja som vôbec netušila, ako si kúpiť letenku, ako sa orientovať na letisku. Teda letela som už, ale vždycky to mal tak nejako na starosti ocino, pretože som vždy letela, keď som bola malá, takže ja som len na letisku chodila za maminou, za ocinom, čiže ja som sa vôbec na letiskách nevyznala. Nevedela som, čo robiť, nevedela som, ako si kúpiť letenku. Takže som išla hneď za Riou, pretože Ria cestovala veľa a bola v cestovaní teda skúsená. Strašne by si sa smiala, keby tie rozhovory vidíš, pretože naozaj ja som, že Ria, musíš mi od začiatku do konca povedať, že čo mám robiť. Dobre, prídem na letisko, otvoria sa tie dvere, čo mám robiť? Kde mám ísť? Na čo sa mám pozrieť? Ja neviem, čo je booking, čo je check-in, čo je gate, neviem. A Ria taká, že no, že však sa pozrieš na tú tabulu a proste nájdeš si svoj let. A že Hej, že akú tabulu? Ako zistím svoje číslo letu? Ako nájdem svoj let? Takže ona, dobre, takže spomalíme. Ma to učila, mi to vysvetľovala proste týždeň, že ako sa orientovať na letisko. Som si robila poznámky normálne ako v škole. Druhá vec bola, že ako sa pobalím. Že proste, čo si tam mám všetko brať, že ja neviem, čo si zobrať do Dánska a tak. No a na to som samozrejme oslovila Soniu, pretože to bola vždycky taká akože moja modná poradkyňa. A teda ona mi povedala, že Zuzi, večer predtým, ako budeš odlietať, ťa pobalíme. A ja, že Sonia, dobre, ďakujem. Ale ešte mám na teba jednu prosbu. Ja budem potrebovať takú peknú, sexy nočnú košelu a ty ju so mnou budeš musieť ísť vybrať. A ona, že Zuzi, ty nebudeš potrebovať žiadnu košelu na spanie. A ja, že Sonia, ver mi, ja ju budem potrebovať. A ona, že Zuzi, ver mi, ty nebudeš nič potrebovať na spanie. Ja, že nevadí, doesn't matter. Ideš so mnou do obchodov a potrebujeme hľadať túto košelu. Šťastná. My sme sa celý týždeň chodevali po obchodoch, proste hľadali sme túto nočnú košelu. Nakoniec sme ju našli, bola krásna, všetko zbalila som si ju, hej.
Zapamätaj si toto, nie je to od veci. Na konci to dá perfektný zmysel. Budeš sa strašne smiať. Prišiel teda večer pred odletom. Ja som si dala masku na tvár, masku na vlasy. Oholila som sa, natrela som sa telovým krémom. Samozrejme Soňa naliala poháre vína. Otvorili sme môj malý kufor a išli sme sa baliť. Šťastná, to bol tak strašne pekný moment. Naozaj, že my sme sa tak smiali. My sme si z toho tak robili srandu. Proste zase som si skúšala outfity. Soňa to balila, ona to rolkovala, proste pchala to do toho kufra, aby sa to tam všetko zmestilo. Riešili sme, čo si zobrať, čo si nezobrať, čo mi bude zbytočné. Samozrejme, zbalila som aj tú čiernu nočnú košielku, hej, pretože ju potrebujem. Niekedy mi to prišlo také, že Zuzi, čo robíš? Ale nedochádzalo mi to až tak, pretože naozaj šťastná. My sme si s Karlom každý deň volali, písali, hlasovkovali a aj keď áno, stretla som ho len raz v živote, ale ja už som s ním bola v takom dennom kontakte, že mne to prišlo, že sa poznáme odvždy a že sa už poznáme veľmi dobre. Takže vôbec som sa nejako už nebála, že neprichádzal na mňa taký ten stres. No, ale prišla som na letisko, samozrejme bola som vystresovaná z toho, že sa tam musím orientovať, tak som si vytiahla moje poznámky, ktoré som mala teda od RI a som pekne prv išla si spraviť check-in, potom som išla cez to, čo mi povedala, že mám ísť, potom som išla smerom k gateom. Teraz mi to príde vtipné, pretože teraz cestujem veľa a je to pre mňa tak strašne normálne a prirodzené, ale vtedy naozaj šťastná, ja som bola vystresovaná, ja som tam išla o 2 hodiny skôr, úplne, že všetko vytlačené, pripravené, totálne, že cesta môjho života. Ja som naozaj predtým nikdy neletela. A keď sa na to teraz tak spätne pozriem, že wow, naozaj som bola odvážna. Naozaj som bola odvážna. Už som bola pri gatech a mala som ešte veľmi veľa času, lebo samozrejme som tam išla skôr. Tak vieš, ako som chodila po tom duty free obchode a som si pozerala tam parfémy a kozmetiku a tak. Narazila som tam na jeden parfém, šťastná. Hádaj, ktorý parfém. Dior Sauvage. A ja len som si tak spomenula na Kubiho. Takto som ten parfém chytila do ruky a že nemala by som ho voňať. Že mala by som ho normálne, že odložiť. Ale niečo vo mne, že chytila som ho, otvorila som, ovoňala som, šťastná. V tom momente mne sa vrátili všetky spomienky s ním. Všetko proste pekné, všetky tie pocity sa mi vrátili a ja, že som si tak povedala, že čo tu robím. Že čo to vlastne robím, že však ja akože ľúbim jeho, že prečo idem za niekým iným, niekoho, koho ani nepoznám. Úplne som bola až taká, že ja nechcem nastúpiť do toho lietadla. Ale ako vieš, do toho lietadla som nakoniec nastúpila. Celú tú cestu som bola tak nejako v pohode. Užívala som si ten let, užívala som si, že som v oblakoch a že wow, že po veľmi dlhom čase opäť sedím v lietadle. Až dovtedy, kým letuška nezahlásila, zapnite si pásy, pristávame. Šťastná vtedy, moja hlava začala tak nejako pracovať. Pane Bože, že ono sa to akože fakt deje. A keď som počula proste ten zvuk podvozku o zem a keď som zistila, že som reálne pristála v Dánsku, v krajine, v ktorej som nikdy nebola, kde nikoho nepoznám a kde vlastne sa idem stretnúť s chalanom, ktorého som videla pár hodín vo svojom živote, tak ja, že Doriti. Vieš, a tam už proste nebola žiadna cesta späť a ja som mu akože zverila celý svoj život na tých pár dní. By the way, letela som tam v auguste a letela som tam tak, že tam budem aj na moje meniny, lebo ja mám meniny 11. augusta a teda bolo to okolo toho dátumu 11. augusta 2017. Predtým, ako som vošla do tej zóny už, kde teda mohli byť aj ľudia zvonka letiska, kde teda čakali na ostatných, tak predtým som išla ešte na vecko a proste som sa rýchlo prepudrovala, navoňala som sa, proste rýchly taký refresh som si dala. No a potom som už išla teda cez tie dvere a hneď som ho tam videla šťastná. Čakal tam na mňa, mal na sebe bielu košelu, proste zoširoko sa usmieval, hneď mi išiel naproti, hneď ma objal, krásne voňal. Zobral mi kufor. Vtedy to zo mňa tak trošičku opadlo, pretože som bola, že áno, proste je to on, je v pohode, poznáme sa, je proste normálny. Tak som si povedala, že áno, že toto bude v pohode. Tak sme teda išli cez parkovisko smerom teda k jeho autu. Ja som nevedela, aké má on auto, ale sme sa proste rozprávali, také tie bežné veci, že aký si mala led a rád ťa vidím a tak. A zrazu šťastná, on zastal pri takom krásnom aute. Akože ja nie som nejak extra na auta, samozrejme viem rozlíšiť pekné a škaredé auto, hej, ale nie som na to nejako zaťažená, ale toto bolo fakt krásne auto. Bol to Jaguar.
Bolo strašne pekné a malo taký bežový interiér kožený, veľmi pekný. Myslím, že som spravila fotku, takže ak ju nájdem, tak ju sem dám. A proste, že či sa mi sedí pohodlne, on bol taký šťastná, strašne starostlivý a milý a všetko. Proste úplne bolo vidno, že ako sa snažil, že aby som sa cítila čo najlepšie. A to bolo teda okolo obeda. A prišli sme do jeho bytu a teda otvoril mi dvere, povedal, že nech sa tam cítim ako doma. Mal veľmi pekný byt, taký veľmi útulný, nie nejaký akože hypermoderný, ale práve že veľmi taký byt s dušou. Opäť raz, aj u neho som si všimla, že tam mal proste šťastná 1500 párov topánok. A ja, že toto musí byť nejaká vec, ktorú majú akože futbalisti. Pretože toto isté mal Silvio. On mi povedal, nech sa cítim ako doma, nech sa kľudne zložím, nech sa vyložím, až chcem, nech si dám sprchu, proste čokoľvek, len aby som sa cítila dobre. Ale povedal mi, že on musí teraz odísť, musí ísť na tréning, ale že bude sa ponáhľať a že teda bude doma čím skôr. To ma aj celkom tak potešilo, respektíve ja som bola strašne nervózna z celej tejto situácie a ja som bola taká, že som sa chcela osprchovať, lebo som mala pocit, že som z nervov totálne spotená a že proste si chcem tak sa ukludniť, vieš, trošičku. Sme sa objali a on mi podal kľúče od jeho bytu a teda odišiel. A tak ja som sa prv tak prechádzala po jeho byte, mal veľmi peknú útulnú kuchyňu, mal peknú spálňu, išla som do obývačky a tam ma veľmi šťastná zaujalo, že mal také akože veľké okno. V tom okne bola taká široká parapeta, že ani neviem, či by som to nazvala parapeta, ale vieš tak ako niekedy vo filmoch, že tam je hneď pri okne také, že tam vieš aj sedieť alebo ležať a tak často to býva v amerických filmoch. Som si povedala, že ja si to tu idem užiť, že som tu len 3 alebo 4 dní, ale že ja si to idem užiť absolútne, že od A po Z. Tak som si na mobile zapla hudbu a vyzliekla som sa do spodného prádla, lebo som bola taká, že dobre, pôjdem do sprchy. Šťastná, ja som to začala úplne potom byte skákať, spievať, proste hodila som sa na posteľ, ja som si to fakt tak užívala. Ja len teraz, keď to tak hovorím retrospektívne a keď sa na to pozerám, ja len, že dúfam, že tam nemal žiadne kamery, ale nie, nemyslím si, že tam mal kamery, ale akože ak toto videl, koniec. Ja som sa tak tešila, ja som si to proste tak užívala, ja som si tam spievala. Mala som veľmi pekné spodné prádlo, šťastná. Ja v tom období môjho života som si dala tak záležať na spodnom prádle, ja som mala také krásne kúsky, že koniec. Ja som mala na každú príležitosť nejaké pekné spodné prádlo. A teraz som mala na sebe také bledé, až také béžové a s takými ako peknými všitými kvetinkami. Naozaj bolo veľmi pekné. A spravila som si fotku v jeho kúpeľni o zrkadlo a poslala som ju babám, že som tu. Som sa tak rozliadala po jeho kúpeľke a nechcela som, akože, že idem mu tu teraz lašovať do veci, alebo to absolútne nie. Ale pozerala som si, akú kozmetiku používanie, že som proste žena. A vieš, čo ma veľmi zaujalo? Že mal na takej poličke rádu od Victoria's Secret. To mi hneď udrelo do očí, lebo vieš, aké sme my ženy, že keď vidíme pekné balenie, tak proste hneď na tom oči pristanú. A tak som to tak chytila, ovoňala a že naozaj to vonia ako on, tak akože pekne, exoticky a ja, že wow, že on používa Victoria's Secret a viem, že proste pár dní na to som ho s tým aj konfrontovala, že akože používaš a on, že áno, že možno, že je to divné, ale on, že ja milujem Victoria's Secret, že proste to tak pekne vonia a ja, že agree, že proste vonia to brutálne. Keď som dokončila celý tento môj rituál, tancovací, sprchovací a neviem čo všetko, tak on akorát prišiel domov, tak ja som bola taká fresh, cítila som sa oddychnutá. No on prišiel domov vlastne s taškou a mal tam čínu a v druhej ruke niesol taký drink, možno to poznáš, volá sa to Hugo. Je to niečo ako také ochutené prosecco. On to takto držal a on, že dúfam, že máš rada Čínu. A ja, že milujem Čínu a že som aj hladná. A on, že super, že aj by som ťa pozval niekde von, ale som si tak povedal, že som unavený po tréningu a že sme sa dlho nevideli, takže proste môžeme zostať u mňa a môžeme proste kecať. Šťastná, to bol tak pekný večer. My sme si rozložili tú čínu na tej parapete pri tom okne a už bola tma. On v byte zapol len také tlmené svetlá, zobral 2 poháre na víno a nalial nám toho Hugo. A my sme si to tak užívali. To bol taký pekný moment. Šťastná, my sme tam sedeli na tej parapete, rozprávali sme sa, stále sme sa tak objímali, lebo sme si boli takí vzácni, že sme sa dlho nevideli a ja som bola aj taká, že ja neverím,
že som tu, že ja neverím, že som tu, a on, že ja som taký rád, že si proste prišla, že si prijala moje pozvanie, že ja si to tak vážim. Jedli sme tú čínu, smiali sme sa, úplne sme len ako sme to jedli, lebo sme boli hladní. Zapíjali sme to tým hugom. Tak proste vieš, však Terezance, proste ti to tečí všade. Tak len raz za čas sa nám skrížil pohľad, len sme tak vybuchli od smiechu a bola v pozadí taká pekná hudba, ktorú pustil, taká africká, a ja tieto afrobeats, časné, ja to mám dodnes rada. Proste to tak pekná hudba, to má v sebe takú energiu, že rozprávali sme sa o živote, rozprávali sme sa o všetkom možnom, zase sme sa rozprávali aj o Afrike, o jeho práci, o mojej práci, a on sa ma potom spýtal, že čo vlastne rada robíš vo voľnom čase, že teda viem, že si účtovníčka, že to je tvoja práca, ale čo tak akože robíš vo voľnom čase? A ja sa tak zamyslela, že čo akože tak rada robím, okrem toho, že chodím na date teraz posledné mesiace. A zase tak uvedomila, mi to tak bliklo v hlave, že píšem. Že ja rada píšem. A on, že wow, že to je zaujímavé, že čo rada píšeš? A ja, že rada píšem také poviedky. A on, že o čom sú tie poviedky? A ja, že možno to bude znieť divne, ale sú také inšpirujúce a o mojom živote, a som ani nechcela ísť ďalej a hovoriť viac, pretože v mojej hlave bolo len, že a ty si jedna z hlavných postav. Len to ani nevieš o sebe. A on, že to je krásne. On mi potom hovoril, že on sa priznal, že on miluje nakupovať topánky a že nehovor. Ale hovoril, že napríklad aj také zaujímavosti, že dostáva veľa tenisiek od sponzorov, že vždycky či už od Adidas, Nike alebo od akýchkoľvek značiek. On ich posiela do Afriky všelijakým futbalovým tímom, kde sú deti, ktoré sa učia hrať futbal a ktorí si to veľmi vážia, keď dostanú takéto topánky. Aj mi ukázal také správy s takým chlapčekom, s ktorým si píše, teda z Nigérie, a že tomuto idem teraz poslať tieto topánky, aj mi ich ukázal a takto, takže bolo to fakt také pekné, naozaj šťastná. Takú peknú atmosféru sme mali, že jedli sme tú čínu, pili sme to Hugo, počúvali sme hudbu, rozprávali sme sa o živote, bol tam ten krásny výhľad na ulicu z toho okna, a ja, že bože, ja som taká rada, že som to pre seba spravila, že tento zážitok by som skipla, že keby akože nejdem, že toto by som zmeškala. Naozaj sme takto boli až do neskorého večera a išli sme spať totálne neskoro. Obidvaja sme boli úplne mŕtvi, ja som bola úplne vyčerpaná z celého tohto dňa. Nemohla som veriť, že čo všetko sa stalo za tento deň, a že ešte ráno som bola v Bratislave s babami a že teraz som niekde v Dánsku a zaspávam opäť vedľa Karla. Ja, že ako sa proste život môže zmeniť, keď ty sa rozhodneš, že chceš niečo nové, že chceš niečo zaujímavé, že chceš zmeniť svoj príbeh. Keby toto vidí moja rok dozadu stará ja, tak ona by neverila. Ja, že toto by mi nikto neveril. Ja sama by som si to neverila. A on mi teda aj povedal, že on ráno bude musieť ísť zase na tréning, že ho to veľmi mrzí, ale že on akože proste stále musí byť na tých tréningoch a stále sa musí stretávať s tímom. A ja, že pohodičke, že úplne to rozumiem, že proste úplne to rešpektujem a všetko. A on mi povedal, že nechám ti kľúče a že kľudne proste choď do mesta a takto, že správ si pekný deň a že ja potom prídem a budeme spolu. Ja som sa ráno zobudila, on už tam nebol, ja som asi prespala to, keď odišiel, a pozerala som sa na telefón a mala som tam od neho krásnu správu, že mi praje krásne ráno. Šťastné, že toto je také super. Som išla do sprchy, som otvorila jeho chladničku, zobrala som si tam nejaký jogurt a tak som sa prechádzala po tom byte a začalo mi tam byť tak zvláštne. Začala som byť taká, že som sa tam vlastne len tak motala. Tým, že tam nebol on, tak všetko bolo také cudzie. Vieš, že v jeho chladničke bolo cudzie jedlo, bolo tam ticho, ja som si zapla telku, ale v tej telke boli len cudzie programy v cudzom jazyku. Pozrela som sa z okna, boli tam cudzí ľudia a ja som sa začala cítiť veľmi úzko. Šťastná, ja som naozaj nečakane dostala dosť veľkú úzkosť. Ja som chodila z miestnosti do miestnosti a aj som si tak povedala, že Zuzi, kľud, že užívaj si to, že užívaj si aj to, že si proste, že nemusíš nič robiť, že kľudne si chod láhnuť a tak, ale ja som sa cítila strašne stiesnenie. Naozaj, že doslova som sa cítila úzko. Všetko to bolo pre mňa cudzie a ja som nebola zvyknutá cestovať. A naozaj, že som sa tam začala cítiť až pri veľmi zle, že úplne mi bylo srdce a že som to tak predýchávala a nechcela som mu písať, pretože nechcela som proste, aby, nedaj Bože, kvôli mne musel odísť z tréningu alebo čo. Tak som teda napísala babám a nahlasovkovala som im, že ako sa cítim a všetko, a oni mi povedali, že Zuzi, choď von, že proste obleč sa a choď von, že budeš sa cítiť lepšie, bude tam čerstvý vzduch, že ty sa prejdeš. No a tak som ich poslúchla a išla som von. Lenže šťastná.
Ja som naozaj vtedy nevedela, nepoznala cestovanie. Ja som proste nevedela, ako ísť niekde do mesta a ja som samozrejme nemala ani dáta, že som mala, myslím, že jeho Wi-Fi nabitie. Proste nebolo to vtedy, tých pár rokov dozadu, však v roku 2017, také ako teraz, že proste už máme internet všade a že už proste Google Maps a všetky tieto veci. Jednak som nemala všetky tieto vedomosti cestovateľské ako teraz a jednak ani technológie neboli tak ďaleko. A ja som vlastne vyšla pred jeho byt. A proste ja som bola na ulici, hej, kde boli domy, byty, akože úplne obyčajná ulica, ničím nejako zaujímavá. A ja som si akože aj pozrela nejak, že mapu, ale to mesto bolo ďaleko. Akože vedela by som sa tam dostať, ale ja som sa bála, že čo keď sa stratím. A potom mi aj napadlo, že zobrať si nejaký vlak, ale že čo keď ten vlak ma zoberie niekde úplne inde, že ja som naozaj vtedy bola tak nescestovaná. A ja som sa bála, no ja som si povedala, že dobre, aspoň sa idem trošku prejsť. Tak ja som normálne, že ako som stála pred jeho vchodom, tak som sa rozhodla, že dobre, idem smerom doľava. Tak som išla doľava, trošku som niekde sa prechádzala, odbočila som a tak. Ale potom po 3 minútach prechádzania som zistila, že ja už keď pôjdem ďalej, ja sa nebudem vedieť vrátiť. Tak ja som sa vrátila, presne tou cestou, ako som išla späť k jeho vchodu. A že dobre, tak teraz idem doprava. Tak som zase doprava išla 3 minúty medzi uličkami a všetko. A tam nebolo nič zaujímavé, to boli proste obytné štvrte. Hej, že proste dobre, boli to dánske obytné štvrte, nie bratislavské, ale proste stále obytné štvrte. A zase som sa takto vrátila a ja, že bože. A ja som si sama pre sebou povedala, že ja sa bojím. Ja sa bojím ísť kdekoľvek inde. Ja som teda išla späť do bytu. A že dobre, tak sa zase najem. Snažila som sa nejako zabaviť, ale ja som sa cítila hrozne šťastná. Ja som cítila tak hroznú úzkosť. Ja som sa tak, nie že bála, to je zlé slovo bála, ja som proste nevedela, čo robiť. Ja som sa nudila a bola som v cudzom meste a proste mala som pocit, že som závisla len na ňom a to bol strašne zlý pocit. Akože ja som sa fakt cítila zle. No a našťastie v tom, akože najhoršom už keď mi bolo zle, tak on mi napísal správu, že je na ceste domov a že nech sa pripravím, že ma chce zobrať niekde na večeru a ja že chvála Bohu, proste, že chvála Bohu. Ja som bola pripravená, ja som mala make-up, ja som bola oblečená, proste ja som len čakala. Ja som si naozaj snažila vyplniť ten čas čo najviac. Čiže on prišiel a všetko bolo zase super šťastná. Vtedy som si tak uvedomila, že toto musím sa začať vedieť spoliehať aj na seba, pretože vtedy som si tak uvedomila, že fakt ja sa akože na seba dosť neviem spolahnúť, respektíve, no bolo to pre mňa všetko strašne nové. Nikdy som nič také nezažila. Napríklad ako teraz si spomeniem, že som bola v Španielsku 2 týždne sama. Som si to užívala vôbec, akože ani raz som nemala nejaký takýto moment a vtedy proste prvých pár hodín a úplne som bola z toho akože v ríti. On ma prišiel zobrať, nasadli sme do auta, dali sme si pusu, zacítila som tu jeho vôňu, on pustil hudbu v aute a on, že máš rada sushi. A ja som asi nikdy predtým sushi neskúšala. Lenže ja som šťastná, nechcela byť trápna. Ja už som sa fakt cítila dosť trápne sama pred sebou, že aký cirkus som tam teraz pol dňa robila. A ja už som fakt nechcela ešte byť akože trápnejšia ako som. Tak ja som povedala, že milujem sushi. A on, že super, tak zoberiem ťa na jedno moje obľúbené sushi. A že bože, dúfam, že budem milovať sushi, pretože ak ho budem neznášať, tak to bude akože dosť problém. No takže to bol proste taký moment, že som si tak hovorila, že bože Zuzana, ty musíš so sebou niečo spraviť. Lebo ty si totálne akože nescestovaný človek. Ako náhle sme tam vstúpili, tak ten kuchár, ktorý bol za pultom, tak on hneď povedal, že hi Karl, how are you? A takto, takže to bolo také pekné domácké a som videla, že teda sa poznajú a že Karl tam teda chodí často a že to tam má rád a všetko a sa začali akože tak baviť a predstavil ma, sadli sme si za stôl a on také, že aké sushi máš rada? Že čo by si chcela? A ja zase, neviem po anglicky, nepoznám sushi. Aha, tak som mu povedala, že vieš čo, objednaj všetko ty a že ja sa nechám prekvapiť, že ja rada skúsim niečo, čo máš rád ty a že rada skúsim niečo nové. A on, že super, že dobre. Tak on objednal, ja, že chvála Bohu, lebo proste ja by som absolútne neviem vymenovať jedno sushi, ktoré existuje. Nám tam doniesli akože aj tie paličky a všetko, šťastná. Fun fact o mne, stále neviem používať paličky. Ja neviem používať tie čínske paličky, proste ja všetko jem vidličkou. Sushi, čínu, čokoľvek, proste ja sa to doteraz nenaučila. Ešte aj môj manžel sa ma to teraz snaží naučiť, proste mi to nejde. Ja budem asi do konca života používať vidličku. A on teda mi podal tie paličky aj, že ja tak úplne neviem používať tie paličky, som povedala. A on, že čím ješ sushi, a že vidličkou. On sa strašne smial, šťastná. A že dobre, že príde mu to vtipné, že to je proste
to je dobré. Donesli nám to sushi a ja som teda mala aj svoju fidličku a teda snažila som sa tváriť, že sushi je normálna vec v mojom živote, hej, tak som si napichla na vidličku jedno, dala som to do tej sojovky, čo tam on namiešal a tak, skúsila som. Na moje šťastie mi to chutilo. Akože ja, že ňam, ja, že úplne som bola taká. To som bola taká, že dobre, Zuzi, kľud. Ty poznáš sushi a vieš, čo je sushi, takže tvárime sa, že no big deal, hej? Šťastná, ja som sa mu aj zdôverila s týmto, že ako som sa celý deň cítila. Lebo naozaj som nechcela, aby sa to zopakovalo zajtra a nevedela som vlastne, čo s tým robiť, tak som sa mu s tým zdôverila a on bol taký, že bože, že to ma tak strašne mrzí, že ja chcem, aby si to tu užila, že aby si tu mala pekný čas a že veľmi ma mrzí, že aj musím odchádzať, ale nedá sa mi inak. A on, že Kodaň je krásne mesto. Akože Kodaň je naozaj nádherné mesto a on mi povedal, že chod zajtra do Kodane, neboj sa toho, že sa stratíš a keď pôjdem domov, tak ti napíšem, kde si a ty mi len pošleš svoju lokalitu a ja ťa tam prídem zobrať a proste, že kdekoľvek to bude, že absolútne sa nepozeraj na to, kde ideš, či je to ďaleko alebo čokoľvek, proste, že choď kde chceš, uži si to a ja ťa proste prídem zobrať tam, kde bude treba. Hej, že bože, on je taký zlatý, šťastná. Ja som sa normálne postavila, objala som ho, pretože mne sa tak uľavilo, že nebudem musieť zajtra zase zažívať ten istý scenár, lebo ja už neviem, či by som to dala. On bol tak strašne zlatý, tak starostlivý. Stále sa ma pýtal, že napríklad, čo som počas dňa jedla. A potom sme prišli domov a on mi povedal, že zajtra môžeme stráviť kľudne aj viac času spolu, pretože zajtra má len autogramiádu a ja, že dobre, a že tam musí ísť a že to je proste hodinka, dve a že potom príde a že môžeme byť celý deň spolu. Ježiš, že to je fakt akože super. A ja zatiaľ možno pôjdem do toho mesta alebo tak. Pomohla by si mi teraz vybrať akože outfit na tú autogramiadu, že čo si dám. A je, že jasné, že veľmi rada, šťastná tento moment. Toto je taký trapas. Taký trapas. Chvála Bohu, že neviem tak po anglicky a že som to nemohla všetko vypustiť z úst. To, čo ti idem povedať, ale počúvaj. Natiahol na sebe nohavice, on že chce si dať tieto nohavice a že hej, že tie nohavice sú super, proste, že akože boli myslím, že obyčajné čierne, také pekné obtiahnuté gati a že tým nič nepokazíš. A on že no rozmýšľam, že si dám buď čiernu alebo bielu košelu. A je, že dobre, tak sa mi ukáž vo obidvoch a proste vyberieme, že čo sa viac hodí. Bol tam bez trička, že tak som sa tak na ňo pozerala a dal si teda tú čiernu košelu na seba a ja že akože dobre vyzerá, ale že skúsi aj tú bielu. No. A on dal si tú čiernu košelu dole a zobral si prv tielko čiernej farby a začal si ho na seba dávať a že potom si skúši tú bielu košelu. A v mojej hlave také ja, že toto je aké modné fópa. Že samozrejme, že si pod bielu košelu nemôžeš dať čierne tielko. Že pod bielu košelu si vždy musíš dať tielko telovej... Aha. Vtedy mi to došlo, šťastná. Chvála Bohu, že moja angličtina bola strašná a že toto, čo išlo v mojej hlave, nemohlo ísť aj z mojich úst, pretože ako strašne hrozná a hnusná vec povedať, keď mi došlo, že akože jeho farba tela je akože čokoládovo hnedá až čierna. Hej, čiže on si dáva tielko telovej farby na seba. Ja v tom momente, keď som si to uvedomila, ja že Ježiši... Prvýkrát v živote, keď ma moja neznalosť angličtiny zachránila, tak si vyskúšala tú bielu košelu a že tá biela, že je toto, naozaj, že biela sa ti veľmi hodí, že chod do toho. A že super, ďakujem. A zvyšok večera sme mali šťastná tak krásne romanticky. On sa naozaj tak snažil, že keď sme boli spolu, že aby sme proste niečo robili, povedal, že či by mi mohol navariť nejaké nigerijské jedlo a ja že veľmi rada. Bola to niečo ako rybácia polievka a mne to akože neznelo moc dobre, ale som bola taká, že samozrejme, že budem rada už len za to, že strávime tak spolu čas. Tak sme v tej kuchyni šťastná spolu varili a sme sa zase rozprávali. Proste stále sme sa boskávali, stále sme sa objímali. Odbehli sme do spálne, prišli sme späť, naozaj to bolo také super. Proste, že neviem to vyjadriť a že úplne naozaj, že som si to tak strašne s ním tam užila. A on mi varil tú polievku, ja som sedela na linke, rozprávali sme sa, zase sme si otvorili to Hugo. Naozaj to bolo tak strašne romantické. Ja som si už len predstavovala, ako o tomto budem písať tú poviedku. Toto je život ako nejakej hlavnej hrdinky, nejakého filmu alebo z nejakej knihy. Zase som sa tak retrospektívne vrátila, že ja neverím, že sa mi toto deje. Toto je presne to, čo som ja chcela. Že chcela som od života niečo nové, niečo vzrušujúce, niečo, čo som ešte nepoznala. Cestovanie, randenie, nové jedlá, noví ľudia, nová energia a presne to všetko
som dostávala. Vždycky to išlo ruka v ruke s tým odchodom z komfortnej zóny alebo s tou odvahou, ale že vždy, keď som v životu ukázala, že ja to chcem, ja si to zaslúžim, že ja som tá hlavná hrdinka a ja si po ten zážitok idem, tak mi ho dal totálne naservírovaný na zlatom podnose a ja som bola taká, že ďakujem. Ráno ma objal, dal mi pusu, povedal mi, že nech si dnešok užijem, že ma príde hoci kde zobrať a že proste zase budeme po obede spolu. A tak ja som si ešte pospala, klasicky som si dala ráno u neho sprchu. Už som si tam tak na to zvykala, úplne som bola taká, že už sa tu cítim ako doma. Zobrala som si zase z jeho chladničky jogurt, zjedla som si ho na tej parapete, pozerala som sa na ulicu, na ten výhľad. Obliekla som sa, že pôjdem do mesta. Ale ešte predtým som si pozerala, aké mal napríklad knihy v poličke a som si pozerala nejakého dekorácie. Proste som sa len tak prechádzala po jeho byte a pozerala si ho. A samozrejme, že som nechcela akože nejako lašovať alebo čo, ale oči mi padli na jedalenský stôl, kde bola položená Biblia. Som ju chytila do rúk, otočila som ju a potom som ju len tak otvorila na náhodnej strane. Proste sa otvorila. A tam, kde som ju otvorila, bola založená fotografia. Na tej fotografii bol krásny chlapček. Ja neviem, koľko mohol mať. Možno 5-ročný chlapček, taktiež tmavý. Som si tú fotku tak pozrela, že to je tak krásny chlapček. A som si tak povedala, že bože, on má tak nádherné, hlboké, čokoládové oči ako Karl. A potom mi to došlo, že tak nádherné, hlboké, čokoládové oči ako Karl. Šťastná, do mňa snať všetky emócie. Akože dobre, viem, že si prekvapená, pretože pre mňa zistiť, že nejaký ďalší chlap má dieťa, nie je nič výnimočné, aj keď tentokrát to pravdepodobne bol syn, ale ja, že tak ma to šťastná strašne dostalo, pretože naozaj som si myslela, že s Karlom sme sa zdôverili s toľkými vecami, že by som bola čakala, že mi takéto niečo v prvom rade povie a v druhom rade, že skrýva to a ja, že toto je asi najhorší spôsob, akým sa takéto niečo môžeš dozvedieť. Vieš, ja som bola tak strašne sklamaná, tak mi to úplne pokazilo náladu, proste vo mne všetky myšlienky, prečo mi to tají, čo keď má ženu, čo keď proste mi tají ešte viac vecí. Ja som založila tú fotku späť, zavrela som, proste zobrala som si kľúče a išla som von. Naozaj, že som sa išla prejsť ďaleko do mesta, ale stále som to mala v hlave šťastné, stále som nad tým rozmýšľala a stále som si hovorila, že ako ho tým vlastne konfrontujem, že ako mu to poviem, alebo že chce mi to povedať on, mal to v pláne, alebo mi to nechce povedať, tají mi niečo viac a proste všetky tieto myšlienky a proste ma to zožieralo. Vieš, lebo naozaj som si v tom momente uvedomila, že už mi na ňom záleží a že ja som mu tak úprimne všetko o sebe povedala a bola som k nemu proste vždycky úprimná a ja, že tak som nejako očakávala, že bude aj on. No a tak som sa prechádzala po Kodani, naozaj, že Kodaň bola krásna, šťastná, dostala som sa do mesta, naozaj som išla riadne dlhú štreku, pretože som sa stále bala zobrať si nejaký vlak alebo autobus. Kodaň bola krásna, ale naozaj ja som toto mala stále v hlave. Ale som si sadla akože aj na kávu, dala som si takú kukísku a snažila som sa ten čas si užiť. No a vtedy, keď som sedela v jednej kaviarni, mi od neho prišla správa a napísal mi, že ahoj, kde si? Chcel by som ťa s niekým zoznámiť. A ja som bola taká, že ja si viem, s kým ma chceš zoznámiť, ale som proste poslala polohu, tak ako sme sa dohodli, do tej kaviárne, nech ma tam príde zobrať a šťastná túto pasáž, lebo už je tento podcast aj tak dlhý. Toto, zvyšok tohto príbehu, zvyšok Dánska, všetko, čo sa stalo, si nechám na budúce. Takže pokiaľ si mi ešte nedala odber, klikni na odber, veľmi ma tým podporíš a veľmi podporíš aj to, aby tá najbližšia časť, alebo teda aby tá ďalšia časť bola čo najskôr a budem sa teda snažiť, takže stay tuned, ako sa hovorí. A vidíme sa za chvíľočku. Ahoj!